Zdravím všetkých pri ďalšom fantastickom pokračovaní The Forest. Tu je Vlado Portos. Tak čo, ako ste víkendovali? Dúfam, že vás neodplavila voda. Pretože čo bolo v Bratislave, to bol strašný bordel. Bratislava okolie je tiež úplne vytopené. Nám tu dokonca odplavilo kus zeme, takže budem musieť zahadzovať cez týždeň. No ale späť k hre. Sme na našom queste preskúmať ostrov aspoň troška. Zobudili sme sa, urobíme si raňajky, dáme si zajaca. Sice som plný, ale pravidelná strava je dôležitá. V noci nás nenapadlo nič. Celkom pokojná noc, no ja som sa zobudil ráno. Uá, jaká žiara. Počkáme, kým duplikuje sa mi tu sekera, to je bug. Počkáme, kým sa spravia raňajky. Sekeru mám stále tu, tak. A môžeme sa aj pozrieť hen tam, tam sú nejaké skalné formácie. A potom asi budeme pokračovať po okraji. Uvidíme, či sa nám podarí niečo nájsť. Takže máme jedlo. A poďme sa pozrieť sem vyššie. Tu sú nejaké skaly. Ale nezdá sa to byť vchod do žiadnej jaskyne alebo tak. Pozbieram si listy. Uá, tá žiara je brutálna. Á, nič nevidím. Nič, to je klasika les. Tu sa mi zdá, že je ďalšie jazierko. V tomto nie sú ani ryby. A čo by tam robili v takom malom? Jedlička? To je nejaký nový stromek, až? Ide zničiť. Nazbieram si z neho aspoň palice, tak. Zdá sa mi, že hen tam je dedina. Moment, idem sa to pozrieť. Možno, že nájdeme nejakých domorodcov. Aha, tam sú vzadu. Musíme byť teraz opatrní, nerad by som dostal pár facek od nich. Wow, tu je nejaká veľká dedina. Tak čo, ste za ranný prepad domorodcov? Nakraftíme si... Už ma tuším počuli. Au! Dajte mi pokoj. Oh shit, padáme preč. Okej, hneď som u teba. Len čo vybavím týchto smradov. Celá banda po mne ide. No čo? Zbabelci. Chcem sa prepnúť do... Au! Ešte toho tretieho. Poď cez ten oheň, tak? Super! Čo je, vás to nedorazilo? Zajac. Á, dorazilo, ale sú bugnutí. A teraz, aby každému bolo jasné, že toto je tu môj ostrov, dáme si tu niekde Fiji. Potrebujeme hlavu, tri hlavy by som tu mal niekde mať. Alebo nie? A tu je hlava, poď sem, tak. No, toto sú jedovaté. Ok,
Kam zmizli? Určite by tu mali byť ešte nejaké hlavy. Môžem, dá sa to rozseknúť znova? Nedá. Niekedy sa dajú rozseknúť a dostanete znova ich nohy, ruky a podobne. A tu je hlava, poď sem. Kam si sa vybrala? Ešte jedna. Potom preskúvame celý tento tábor, len chcem dorobiť to effigy. Nejaký divný šuter, čo to je? Rozbiť sa to nedá. Netuším. Nevidíte niekde hlavu? Písamačku, ja som 4 domorodcov som tu odrovnal 5 kg. Vá, čo to bolo? Vták. Ruka, noha. Tam som videl jedno telo, tak skúsme sa zbehnúť tam. Moment. Obvod, to sa hodí. Aha, domorodec. Skúsme použiť bombu. Jak sa to používa? Tam sa to hodilo, aha. Wow! Aha, to není nastražná, že vybuchne, keď tam príde. Očistíme sa od krvi. Poď sem, šéfe, potrebujem tvoju hlavu. A tak už nejsi taký hustý. To bol dobrý. Aká hudba sa toto pustila. To bol dobrý ťah. Mám ťa. Hlava. Poď sem tak. Toto celé preskúvame hneď. Len čo dorobím, toto je Fiji. Ak aby vedeli, Vlado bol tu. Kurňa, nikto mi píše z roboty. Hneď som späť. No a som späť. Svet je znova zachránený, môžeme pokračovať v natáčaní videí. Tá hudba, čo tu je, je brutálna. Tak sa idem s tou posrať, lebo hen tam vzadu ešte vidím domorodcov pobehovať. Preto by bolo dobré pripraviť si ďalší krotiš domorodcov. Tie známy ako molotov. Tak. Po dobre vykonanej práci si dáme jednu kolu. A jednu tyčinku. Ne, není tyčinka, to je ruka. Tak, tyčinka. No poďme sa pozrieť, čo nám tento tábor pripravil. Tu je nejaký divný... Tam vidím domorodca vzadu. Fúj. Čo, dlhé ruky, ne? No ty vole. To je nejaký modlitebný strom, alebo tak nejak, ale celý je nádorový. Alebo sa mi to zdá, ne, to sú trupy. Fuj! A už vieme, na čo boli tie loptičky všade. Lietadle bol tenista. Celé tenisové družstvo, ak tak pozerám, tam sú ďalší. Nedajú sa zničiť, fuj, to má prepichnuté cez telo. No ty vole. Dá sa mu zobrať tá lopta? Vidím, že hen tam sa už zbiehajú domorodci. To sú dvaja, nejaká kvetinka. A tá kvetina tam je navyše. Tak, kvetinu si zoberiem. Kokso. Jaký bagel majú na hlave. Tie tenisové rakety obal. Kurníku sa niekto dobre vyšantil. Jednak s modelmi a jednak s domorodci. Fúj. Aho.
Au, pozor. Tu som za tebou. Puk, sekra do hlavy. Jeden po ňom. Tento ešte sa mi zdá, že dýcha. To hneď napravíme, tak. A túto žensku dorazíme. Až sa jej vrátila textúra. A je to. Tento je zase ináč spútaný. Ten, čo robí tie 3D modely. A to by som si dával bacha. No ty vole. Myslel som, že som videl všetko, ale toto je novinka. Poďme odtiaľ to preč, radšej. Tam ešte, tá dedina je celkom veľká, ešte hen tam pokračuje. Že ja som vôbec zliezol z toho môjho krásneho zátišia. Tam sú ešte tiež domčeky. Poďme pozrieť týmto smerom. Tu je jeden domček tak od ruky. A tieto sú jedlé, tieto zjem. Ten tým padol do ruky celý tenisový klub, ak tak pozerám. A to chatoč je prázdna. Tu sú dosť vysoké skaly, odtiaľ to sa asi nedostaneme ďalej dole. Nechcem ísť moc blízko, aby som tam náhodou nesklzol. Á, chlast. Čo to bolo? Zajac, bože, som sa zlakol. Hríby, môžeme jesť hríby? Prečo som to, takže v pohode. Kameň. Ďalšie hríby. Čo je toto? Do... Páže, ak som sa zlakol. Sorry, že nadávam niekedy ináč vo videách, niekedy sa to nedá. Snažím sa nenadávať, ale... Kúrňa, toto keby som našiel v lese takú obrovskú paučinu, tak sa poserem. Budem utekať iba z ruky nad hlavou. Kde ten pavúk z toho? To ma zaujímalo. Tu je nejaký kmeň stromu. Ideme pozrieť ešte týmto smerom. Čo by dobrý klacek, ten čo tam urobil tú pavúčinu, ten pavúk. Toto by som načo vypálil celú tú dedinu, toto není normálne miesto. Dobre, že nejsme nikde blízko a že domček máme až tam vzadu niekde. Pozrieme ešte sem. Moment, dáme si armor. Logneme kolu. Logneme kolu v reálnom živote. Sorry. Nemalo by to byť niekde ináč druhá časť lietadla? Či padla do vody? Tu som zatiaľ nenašiel. Do toho hustého lesa sa mi moc nechce. Ale sem nič neostáva, skúsime to... zbehnúť niekde, tá je to, dôfam, že ma tie kamene nezabijú. Tak. Dobre. Pomaly, opatrne. Začalo pršať. Som vedel, zlezem dole a niečo zlé sa stane. Musím byť opatrný, potichu. Aby sme počuli domorodcov, keď nás badajú. Čo sú toto za zvláštne
Predpokladám, že to je kmeň. Dúfam, že to není kost nejakého mamuta. Alebo dinosaura. Čo je toto? Jaj, rašelina, alebo čo zakamufloval som sa. Dá sa ísť na tú druhú stranu? Kameň. Dá sa, že áno. Nevidia, že by tu bolo niečo, čo by mi bránilo. Neprž. Musím pozrieť na internete mapu, už mi niekto posielal mapu ostrova, takú nakreslenú ručne, to vyzeralo dosť brutál. Akože som to niekde stratil, ten link. A tu je iba voda. Poďme teda týmto smerom, viem, že ideme ďalej a ďalej od domu. Ale aspoň nájdeme nové veci, a tu ďalší taký shooter s dierou. Aj keď tá dedina, čo sme predtým našli, teda tá za to moc nestála, s tou budem mať nočné mori, o tom tenis hrať asi nebudem. Dá sa ísť aj na tú horu, čo sme videli vzdialke? Kameň. Tam hore by sme si mohli postaviť chatu na tom najvyššom špici. Keď neviem, ak by som tam vláčil všetky tieto stromy. Tu dole nič nevidím. Toto môžeme zjesť. Tam je len taká prepadlina, neviem, či sa tam bude dať... Á, tady to sa bude dať zliesť. A? Aha. Toto miesto nie je dostupné až v ďalšom vydaní hry. Takže tu nám končí ostrov. Aha, dobre vedieť. Takže môžeme sa vydať späť. Predpokladám, že potom v ďalších buildoch bude dostupná väčšia tá mapa. Až k tomu, k tej obrovskej hore. Po to, čo viem, tak by to tak malo byť s tým, že je to vlastne ostrov, z ktorého sa nedá odísť. A má byť taký poriadne veľký... Veľký, tak neviem, ne tak jak Skyrim, ale myslím tak, že s tým, že čo vidíte, tak tam sa bude dať dostať. Taký štýl. Tu sú zoberieme listy. Bo jak tak pozerám, jak máme čas, tam je slnko, za chvíľu bude zapadať. Neviem, či sa neutáborím v tom istom mieste. Nemusím aspoň stavať nový prístrešok. A čierne, tie nejsť, tie sú... Moment, čierne... Biele sú jedovaté, čierne sú aké? A keď neviete, radšej to nejedzte. Keď zlezem dole, tady je to. No, pravdepodobne sa utáborím na tom istom mieste. To bolo tunak hore. Na tejto vyvýšenine, tam sa celkom dobre spalo. Prepláveme na druhú stranu, keď sa nám podarí. Ideme nejak strašne pomaly. Žiadny žralok v tejto pličine. To je čo, kameň? Domorodcom sme ukázali, kto je tu pánom. Ešte sme tam aj strčili effigy. A tu je náš tábor.
slnko už takmer zapadlo. Moment, nemal som tu ohnisko predtým. A tu je, tu je. Šupneme si tam večeru jedného lizarda, tak. Raňajky, sekundičku, hneď som u teba. Tak. Poď sem, poď sem, poď sem, poď sem. Vyletí vtáčik. Sviňa aj ušiel. Nebudeme ho naháňať tam. Tu sú raňajky, poď sem. Tak. Ďalšie raňajky. Poď sem, poď sem, poď sem. Nebudeme ich tu naháňať po noci. Tak. Najedli sme sa. A myslím, že môžeme ísť s kľudom spať. A uvidíme sa zase ráno. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr, majte sa.